Vianoce, Vianoce, už len 10 dní. Kto sa teší, tak nech si poskočí, tak ako vždy my. Hej! Žijeme tak, ako by sme mali pred sebou posledný deň v živote. A ak by sme už mali pred sebou posledný deň v živote, tak ho prežijeme tak, ako by to bol úplne obyčajný deň. Takže deň číslo 14 je pred nami. Ho! Hviezdičky. Hviezdy, hviezdy. Nejde vybrať. Aha, Saturn, ty si počul, že ja otváram adventný kalendár a ty si tiež prosíš. Inak ak na ňu pozerať, kde ho máš? Ňuchaj, áno. Toto bola snáď asi najlepšia investícia kúpiť psovi jeho kalendár. Pretože náš Saturn sa tak neskutočne teší. A inak Saturn, nikdy vieš o tom, že na 24. tu máš, pozri sa, aké okienko veľké. No, ale teraz ešte nie je 24. Teraz je 14. Počkaj. Nie. Hej. 14. už je. To nič, mamina nevie. Keď ešte je len ráno, vieš. Ona svoj otvára a tvoj nevie. Páči sa. Idem si zaskákať troška, musím, a obliesť sa, troška sa dať do takého lepšieho stavu, pretože musím ísť ešte do mesta, idem si niečo vybaviť, zájsť na poštu, no a potom prídem domov a budem natáčať ďalšie videá. Musím sa vydýchať, lebo som behala hore dole. Ale čo som chcela je, že chcela som povedať, že dnes ráno som videla jedno video, kde sa hovorilo o tom, že existujú dva typy rôznych ľudí, teda na Vianoce. Jeden typ je ten, ktorý sa teší, ktorý jednoducho každý deň už očakáva tie Vianoce, ktorý sa teší z výzdoby, proste človek, ktorý sa neskutočne na tie Vianoce teší. A potom je druhá skupina ľudí a to je tá, ktorá je v strese. Ktorá je v strese, že nemá ešte vianočné darčeky, nemá ešte stromček, nemá ešte napečené, jednoducho sa tými Vianocami stresuje. Do akej skupinky ľudí patríte vy? Určite mi to napíšte dole do komentárov. My s Robertom patríme jednoznačne do skupinky ľudí, ktorí sa tešia. Tešíme sa naozaj každý jeden deň, každým proste okamihom sa tešíme na to, že prídu Vianoce. A napríklad dnes ráno som sa... Musím povedať, že ja zobudila do krásneho rána a do takého šťastného rána, kedy som sa veľmi tešila. A viete možno aj prečo? Pretože včera večer sme si urobili s Robertom taký ten krásny, romantický predvianočný večer. Robert navaril kapusnicu, pretože natáčal video. Ja som tiež natáčala video, teda vianočné Get Ready With Me, takže sme to vlastne celé spojili. A teda... Pracovali sme, ale potom v závere sme si vlastne užívali celú tú atmosféru. A bol to nádherný večer, kde jednoducho sme si dali kapustnicu, sme sa rozprávali, že čo bude, aké budú Vianoce, na čo sa tešíme. Že niekedy takéto maličkosti nám robia deň, nám robia život, nás robia šťastnými. A ja som sa dnes ráno zobudila veľmi šťastná, veľmi šťastná. A predstavte si, že vesmír mi dokonca dnes priniesol citát nový, teda na dnešný deň. A citát na dnešný deň zniel: šťastie nezávisí od toho, čo máte, alebo kým ste, závisí výlučne od toho, čo si myslíte. No a nie je to magické, že ja dnes ráno sa zobudím, poviem si... Jednoducho sa zobudím do šťastného rána a poviem si, že tak tento život je úžasný, ja som tak šťastná. Otvorím si maily, čítam si maily, triedím maily a príde mi tu myšlienka na tento dnešný deň. Nádherné, úžasné. Teraz som ešte doma, ráno som si niečo urobila, ale teraz už je čas pred obedom. Pôjdem do mesta, lebo potrebujem si niečo zariadiť, vybaviť. Dobrý skutok na dnes, hodili nám dopis, ale nie je to u nás, ale je to troška ďalej, tak ideme odniesť. Krásny deň, ja hľadám, vy ste pani Samková? Áno. Tak ja už som prišla práve domov, všetko som úspešne vybavila, takže to sa teším, ďakujem za tento úžasný pondelok. No a idem si akurát zohriať
polievku, ktorú včera Robert navaril. Inak ja milujem, keď Robert varí takto, že mám aj na druhý deň, pretože potom nemusím variť ja. A to je skvelé. No halo, no kto je doma? No kto je doma? No čo, ty spakáš? No ahoj, no mami prišla domov. Ahoj, ahoj, fešák. Ty si fešák, áno, ty si môj krásny, áno, áno, áno. Hop. Každú životnú situáciu treba brať s úsmevom. Proste v Plzni je zima, tak sa policajti rozhodli, že autičkám, ktoré sú na parkovisku, dajú topánočky. Ja som dostal 915. Som zvedavý, za koľko to bude. Dotočené ďalšie video a ja ho idem teda vsunúť do počítača a idem ho uložiť. A uvidíme teda, aký je Robert v priamom prenose. Či je naozaj taký smiešný ako vždy. Ideme na to. Nazdar, drahý. Čau, sista. Čau, kocúr. Si videla ráno, jak boli roztrhané sačky. Sačky som nevidela, ja už som videla iba omrvinky, ktoré sú pred našim domom, pred našimi dverami. Jaké omrvinky tam sú. A ešte stále tam sú? Ešte stále tam sú? No však samozrejme, lebo sateník nezbiera a maminka to ešte nepovysávala. Saténko, keď chceš papať, zaštekaj. Zaštekaj, keď chceš papať. Nie? Chceš ísť vonku? Zaštekaj. Zaštekaj, keď chceš ísť vonku. Chceš sa hrať? Tak zaštekaj, keď chceš hrať. Hrať sa chceš? Normálne sa chceš hrať? Hej? Chceš sa hrať? No dobre, no môj pes sa chce hrať. Takže nemôžem sa venovať vám. Idem sa pohrať s mojím psom, pokiaľ príde Robert. Kto prišiel tam? Som sexy chlap! A Roberto sa rýchlo prezlečie, lebo má na sebe košelu, zoberie si mikinu a ideme na trhy. Čo? No, ideme na trhy, hej. A? Ideme na trhy. Som zaostrený. Ty herec jeden. Ty herec. To nie je však, ale ja si sypem popol na hlavu teraz. Ja si fakt sypem popol na hlavu. Pol roka parkujem na neplatné parkovacie listky. No, tak proste musela prísť. Ako nie to, aby mi teraz niekto povedal, že hej, halo, začni parkovať, začni platiť za parkovanie. Tará! Tará! Dnes sme mali úžasne plodný deň. Pracovný. A rozhodli sme sa, že sa obdaríme návštevou vianočných trhov na námestí Míru. A zobrali sme aj našho sateníka. A vzali sme aj šatana. Že vlastne spojíme to s prechádzkou. Spojíme to celé s prechádzkou. A dnes, s krásnym večerom. Dneska sa nám podarilo... Trdelník tam je. To je trdlo. Trdlo, no. Dneska sa nám podarilo perfektne zaparkovať. To som dostal ako odmenu za to, že som prispel parkovaciemu. Aha, akú čapu tu majú. Takú, pozri. Takúto, no presne, na to som pozerala. Dobrý deň. Môžem vás poprosiť túto jednu čiapku? Veľkosť XXL. Dobre. Takže ochutnáš, som chcela povedať. Ochutnáš. Môžem ochutnať? Ochutnáte. Sadko, počkaj. Dobre. Dobrá je. Tak poprosím vás čokoládovú. A odkiaľ ste? Ja? No. Ja som správne. Hej, ja som to spoznal podľa prízvuku. A vy žijete v Prahe? Áno, však nepočujete to? Tak. Pozri, aha, Spider-Man tu majú. Wow. Pozri, aké DVDčka. Čo by sme si kúpili? Sice nemáme DVDčko teraz. Prste. Tak nejaká drobno, no. Pozri, aké tu sú meče. Poď do taštičky. Sateno. Pošti to. Nie. Áno, áno. Kde? To je snehulienka. Ale počúvaj, povedz mi, aký je rozdiel, respektíve, jak zistíš, či je to snehuliak, alebo snehuliačka? No? Podľa toho, koľko má... Ja si myslím, že snehuliak má párne gule a snehuliačka má nepárne gule. To je snehuliačka. Ale nie, lebo má párne, čiže to je snehulek, má dve gule, tretia je hlava. Toto je pre
šťastie všetkých ľudí na tomto svete. Trafil som. To sú sušené huby. Nie, pražené mandle. Šatán, ahoj. To sa ťaha za tým pšikom. Brusič. Ideme si dať robiť profi fotku. Všichni tri. Co, to je kamoš tvoj? To je kamoš, vezmi mu ho. Vezmi mu ho. Vezmi ho. Čo to je? Vezmi ho. Tak to je paráda. Práve sme sa odfotili. Máme 6 fotek. Jedna. Je. To je super. 3. 4. Bolo podobný. 5. 6. Pozrite sa. Určite to stojí za to sa izvečniť do arkád. Varíme, varíme s najlepším Robertom. Čo sa to tu kuchtí, Roberto? Sám neviem. Fíha. Ďalšie vesmírne plavidlo. Milujem, keď Robert varí. Jak si sa krásne usmial. Viete, prečo je Robert taký, aký je? Pretože zistil, že keď chce byť šťastný, tak stačí k tomu jedna jediná vec. Robiť šťastnými iných ľudí. Bude to skvelé. Mňam, mňam, mňam. Á, som si džabol na telefón. Čo nevadí, však aj telefón sa musí napapať. Ďakujeme. Za dnešný nádherný deň. Za všetko, čo nás dnes stretlo. Ďakujeme za situácie, ktoré sa nám prihodili a ktoré sme dokázali vyriešiť ten daný moment najlepšie, ako sme vedeli. Za to, čo sme sa dnes naučili a že sme mohli spolu stráviť úžasné popoludne a ešte úžasnejší večer. Ďakujeme za priateľov. Za lásku. A za učiteľov. A za všetkých, ktorí sú v našom okolí. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Pre dnešok by to bolo všetko. My sa chceme s vami rozlúčiť. Chceme sa vám poďakovať za to, že ste pozerali na toto video. A preto máme pre vás jedno malé prekvapenie. Vo štvrtok. To je teraz. To znamená 14.15. 17. 17.12. usporiadame u nás doma takú predvianočnú vianočnú párty, na ktorú pozývame 8 našich fanúšikov, ktorí majú záujem prísť. Alebo ideálne, ktorí sú z Prahy, alebo v štvrtok tu v Prahe budú. Prečo sme sa to rozhodli urobiť, tak je to preto, že keď sme si čítali vaše komentáre, tak väčšina z vás písala, že by nás chceli vidieť, že stačí, ak by ste mohli s nami stráviť deň a tak ďalej. A my sme sa rozhodli, že v štvrtok večer by sme si mohli urobiť nejakú vianočnú party u nás s vami. Takže prvý 8, ktorý nám napíšu kam? Na mail, ktorý uvidíte o chvíľku tu. Tak nám napíšte, že máte záujem prísť a my vám pošleme... My vám pošleme pozvánku. Pozvánku s našimi kontaktami. My vám pošleme pozvánku a tam budete mať všetky informácie, kde, kedy, čo, ako, prečo, za čo a tak ďalej. Veríme, že sa nám podarí pripraviť nejakú vianočnú party, že? Bude to zábava. Bude to skvelé. Zahrajeme si activity, urobíme si krásny večer, Robert niečo dobre navári. Čiže? Jelikož. Ponevač. Ponevač sú pred nami Vianoce, tak sme sa rozhodli, že potešíme pár z vás. Takže ak tu máme pár fanúšikov, ktorí sú z Prahy alebo okolia Prahy a v štvrtok chcú prísť na party, tak sú vítani u nás. Tak príďte. Ahojte. Ja si dám dole sveter. Čaute. Naschle. Ale to ja rozprávam a toko som tlusto. A tak si mal dobre. Ale nevidno mi kvôli pod očami. No poď. No. Ježiši Kriste. Dobre, odtiaľ skalo.